SPF spray, ktorý môže ísť cez make-up iba za 4 €. Poďme si teda skúsiť, ako veľmi dobrý bude. Je to 75 ml balenie, čo je celkom dosť za dosť malú sumu. Je to strašne taký jemný tlak. Pri týchto sprejových si neviete veľmi určiť, akú vrstvu si dáte, ale zatiaľ to vôbec nevyzerá zle. Veľmi neodporúčam to robiť vonku, keď fúka, pretože to dopadne takto. Trošku lesku tam je, ale nie je to vôbec nič extrémne, brutálne, masné. Ja si dám pre istotu ešte. Čím viac, tým lepšie a pri sprejových dupľom, keďže fakt neviete, akú vrstvu si dáte. Žiaden make-up mi nezostáva na prste. Tento produkt ma celkom prekvapil, keďže nezanecháva extrémne masný film. Jasne, trošku lesku tam je, predsa len je to ďalšia vrstva na make-up. Je to veľmi, veľmi použiteľné. Idem si to trošku zapudrovať a uvidíme, ako to bude vyzerať. Dobre, toto je naozaj veľmi dobrý produkt, aj keď ešte čítajte komentáre, pretože niekedy sa tieto produkty po čase až ukážu. Za mňa je tento sprej zatiaľ veľmi šikovná vec do kabelky, hlavne na leto na reaplikáciu sunscreenu a aj keď síce v spreji si neviete presne odmerať to množstvo, je to vždy lepšie ako vôbec nič.